Navštevujem kliniku Viktorie Regii, samozrejme, a chodím sem na také bežné ošetrenia, čo sa týka kozmetika alebo taká bežná údržba, vyslovene, že navštevujem kliniku a som spokojný so službami, ktoré mi tu ponúkajú. Môžem za seba osobne povedať, že čo ma oslovilo na klinike Viktorie Regie je profesionálny prístup personálu a ústretovosť a myslím, že aj služby, ktoré tu ponúkajú, sú na veľmi vysokej úrovni, takže mám rád profesionálnosť, mám rád ústretovosť a preto vlastne aj kliniku Viktorie Regie navštevujem a využívam služby, ktoré tu ponúka. A si myslím, že v dnešnej dobe je dôležité sa tak o seba starať, samozrejme tak zdravo starať, ale v dnešnej dobe, kedy sú možnosti invazívne, neinvazívne, tak prečo nevyužiť dané možnosti, ktoré sa nám ponúkajú, a keď sa môžeme cítiť lepšie, samozrejme, tak si myslím, že je to dobré, lebo človek, keď je so sebou spokojný, tak to vyžaruje, je spokojný, šťastný a si myslím, že aj to okolie na to reaguje a sme takí v živote spokojnejší. Takže samozrejme využívam služby kliniky.